Tento program na vašej obrazovke prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Takže vraciame sa po prestávke k rokovaniu na základe všeobecnej dohody bod číslo 10b. Odkladáme na najbližšie zastupiteľstvo. Ďalej otváram diskusiu. A skôr by som, ako diskusia bude, by sme prešli ešte rôzne. V súlade so zákonom bola podaná zároveň aj s voľbou hlavného kontrolóra žiadosť o súhlas s podnikaním súbežne s výkonom funkcie hlavného kontrolóra. Bola podaná súbežne do výberového konania, ale ako si sa sme pozabudli schváliť jej tieto vymoženosti. Takže máte nejaké otázky k tomuto bodu? Pretože robí účtovnicu aj pre iné firmy pani hlavná kontrolórka, že či môže podnikať ďalej v takto odvodí. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? A v rôznom by som chcel ešte doplniť, nakoľko sa nám blížia voľby do samosprávnych krajov a samosprávy ako takej, obce. Potrebujeme určiť volebné obvody a všetky náležitosti. Ja vám prečítam návrh uznesenia. V súlade s zákonom Národnej rady 369 z roku 90 o obecnom zriadení neskorších predpisov na celé nasledujúce volebné obdobie, to je 2022-26, počet volebných obvodov v Hodruše Hámre by sa riešil tak, ako obyčajne, to je počet volebných obvodov 3, Banská Hodruša, Dolné Hámre a Kopanice. V súlade k paragrafom 11, odsek 3 zákona SR 369-90, obecnom zriadení neskorších predpisov na celé nasledujúce v obdobie 2020-2026 počet poslancov obecného zastupiteľstva bude naďalej 9. Počet poslancov, ktorí budú volení v jednotlivých obvodoch, volebný obvod Banská Hodruša, počet poslancov 3, volebný obvod Dolné Hámre, počet poslancov 5, volebný obvod Kopanice, počet poslancov 1. Po ďalšie v súlade paragrafom 11 odsek 4 zákona Slovenskej národnej zriadení 369 roku 90 obecnom zriadení neskorších predpisov na celé nasledujúce volebné 22-26 výkon funkcie starostu obce v plnom rozsahu, na plný úväzok, že bude, že nebude polovičný alebo aký. Máte k tomuto nejaké pripomienky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalej by sme prešli k diskusii. Nech sa páči, páni poslanci, do diskusie. Máte niečo? Pán Kostolanský. Strecha na knižnici je nejakým spôsobom poškodená. Dojde nejaké oprave, alebo je plánovaná nejaká oprava? Strechu na knižnici mala prísť pozrieť firma a teda viacero firiem, ktoré ale zatiaľ majú strašne veľa roboty pre nedostatok času, ale viem o tom pod pani knihovničky. Uh-huh. A potom financie na opravu? Ja neviem povedať koľko, takže ešte neviem povedať. Takže má dôjsť na cenení tej opravy. Áno. Most, čo máme na sídlisku vedľa našich bytov, mám len od občanov, že je v zlom technickom stave. Samozrejme neviem posúdiť. Boli si mostom nejaké problémy, alebo je to v našom vlastníctve tá konštrukcia vôbec? Mosty ako také ponad Hodrušanke vo väčšine sú vo vlastníctve obce, máme aj majetku obce a technický stav neviem posúdiť ani ja, ani nikto z nás. Museli by sme zavolať statika alebo znalca. A boli nejaké problémy s tým mostom v minulosti? Nie. Nie.
môžeme dať znalecký posudok, tak ako sme pri, keď sme mali pochybnosti u niektorých mostov, respektívne keď sme vedeli, že sa tam pohybujú nadmernejšie autá z dôvodu toho, aby sme mohli osadiť značky zákaz jazdu na 3,5 tony napríklad, tak sme dali urobiť statický posudok, z ktorého vyplynulo, že je to potrebné ten most obmedziť na váhu, ale teoreticky dá sa spraviť, ale takisto ako na celom Slovensku. Je pravda, že sú popraskané tie mosty, ale to vie vypovedať len statik, že či je to závažná porucha, alebo či nie je závažná porucha. To ja si netrúfnem povedať, poviem pravdu, že most je v takom alebo onakom stave. To ja si netrúfnem. A ja si myslím, že možno, že ani čo je najkompetentnejšia pani Kovážanová, asi tiež nemá na statiku. Takže môže to v tom odbore statik posúdiť, že či most je ešte schopný prevádzky, alebo nie je. Ale je v našom vlastníctve. Áno. Prakticky okrem vstupov do domov tie mosty sú v našom vlastníctve. Ktoré sme obdržali od regionálnej správy CS kedysi, aj s cestami. Znalecký posudok ešte raz. Ja nepoviem teraz, že znalec povie, že toto treba spraviť a potom už len výber vykonania, ale ja neviem teraz povedať, že ako stave je ten most a konkrétne aj ostatné mosty. No, tento veľký sa mi jednal, teda pomerne dlho prejde. Jedine po hlavnej ceste, keď si zoberieme mosty v správe Banskobystrického samosprávneho kraja sú pri cintoríne v Dolných Hámroch, pri škole v Dolných Hámroch, v katastri ešte na hranici dole pred Žarnovicou, v Banskej Hodruši pri námestí a takisto v Banskej Hodruši, čo tečie potok pri pani Veselej. To sú všetko správe VUC Banskobystrické. Ostatné sú buď v majetku súkromných osôb, alebo v majetku obce. Ďalej do diskusie. Máte niečo, pán Kolanský? Ja vám ďakujem. Ja sa chcem opýtať, či ste už jednal so zbernou spoločnosťou ohľadom toho vývozu smetí cez leto? Nie, pozabudol som, čo sme sa bavili na finančnej a pri obnovi ten letný. Takže júl, august. Ten letný systém, ako sme mali v lani. Dobre. Poviem pravdu, že som nestihol ešte. Ja môžem. Chcel som spýtať na ten dom smutku Banského Hodruši ako prvého rokovania včera. Pani sa vyjadrila, že to je jedno z tých najrozumnejších riešení, ktoré doteraz boli. Pretože tam sme však ste videli, prvá variant bol sedlová strecha kratšia, teraz je to rozdelené na tri. Mám jej to budúci týždeň doniesť a hneď sa nám tomu vyjadria, ak aj písomne. Potom som dostala podnet od občanov vlastne premostenie potoka nad pánom Romancom, čo je tá hlavná cesta. Ja viem, že tam je potok, patrí to povodiu Vronu, ale že vraj tam nejaká vrba alebo nejaké stromy, ktoré by mohli upchať ten samotný prietok. Či by nemohlo dôjsť k vyčisteniu tejto časti alebo dať nejaký podnet nad povodiu Vrona, aby sme to nejak napravili, aby nedošlo zase k porušeniu? Nad stavebninami pána Romanca, vlastne tam, ako je skládka dreva, čo má, tam myslíte. A potom by som chcela aj vyzvať občanov, že aby došlo k vypileniu stromov pod elektrickým vedením, lebo už aj v mojej časti, od časti teda Tergotňa nižšie smerom do Žarnovice je takýchto stromov strašne veľa, ktoré zasajú do elektrického vedenia. Tak tiež by to bolo fajn, keby si tu nejak... Spravíme správu do miestneho rozhlasu aj do SMS vlastníka aj na stránku obce z toho dôvodu, lebo každý, kto má pod vedením, je povinný si opíliť tie stromy. Následne, pokiaľ si to neodpíli, môže to spraviť vlastne prevádzkovateľ, to je stredoslovenská spoločnosť a následne môžem mu to dať aj k náhrade. Či to riešia, až keď je poruchový stav, čiže... Samozrejme, že riešia, keď je poruchový stav, keď vlastne už vyhazuje poistky, alebo ani vtedy dokonca nie, skôr tie poistky vymenia a riešia to až vtedy, keď roztrhne drôty,
dôvodu prehriatia alebo padne strom na druhoty. A tiež ešte by som chcela vyzvať občanov k šetreniu hlavne pitnej vody, lebo aj v našej časti je s tým dosť veľký problém. Viem, že bolo kajzerky doplňanie cisterny chodiny. Samozrejme, ale vlastne je vyhlásený stav núdze, čo, ale to nie je len pre našu obec, ale v rámci takmer celého okresu, aj Žarnovica, a sme to aj vyhlasovali, je to, neviem, či je to na stránke, to by som klamal. Ale na základe dohody so Stredoslovenskou vodárenskou spoločnosťou, ale takisto to aj vyhlasujeme. Skôr by som apeloval na tých ľudí, ktorí majú bazény, že nebolo by vhodné teraz tie bazény napúšťať a takisto polievať záhradu z vodovodu, ktorý je verejným vodovodom. Nehovorím, že nemôžu polievať záhradu, pokiaľ majú vlastné studne. Ale pokiaľ majú verejného vodu, môže sa stať každému, že bude bez vody. Zatiaľ sme, tie sú na hrane tie naše zdroje, či sa týkajú obecných, ale takisto aj štátnych sú na hrane pod priemerom. Takže šetrenie je na mieste. S tou vodou tie poruchy boli odstranené, čo boli posledné? Ostala ešte jedna asi porucha dole na výtlaku, ktorú majú riešiť tu tento alebo budúci týždeň, ale čo viem, tak poruchy boli odstranené. Aj ďaká vám, že ste mi telefonovali vtedy, že strojom mi roztrhlo prakticky nové čerpadlo a musel pracovník vodárni prejsť na ďalšie čerpadlo, ale šťastie, že sa to zistilo hneď, nakoľko bola zásoba tej vody tak, ako bola. A takisto, ako vy vravíte, na Kajzerku sa vozí a takisto na Moránce vozí. Zatiaľ nechcem porieknúť, nám do našich vodojemov nevozíme. Obecných, do Panice a Mikuláškova. Ale tiež vďaka tomu, že sa tam obmedzujú nejaké veci a aj vďaka ľuďom, že si uvedomujú, že keď sa tá voda minie, že oni prví nebudú mať vody. Ešte som sa chcela spýtať, ak môžeme na územný plán, ako to máme s ním? Územný plán sme mali jednanie s pani inžinierkou architektkou Čamajovou tento týždeň, minulý týždeň, zapracovala všetky veci, ktoré sa tam ešte aj pripomienkovali a keď budú zapracované naše dámy, vám to a ešte, že by sa vybudú zapracovali. Tak týždeň, do dvoch týždňov, že by to mohla zapracovať. Áno. Dobre. Ďalej do diskusie. Na prvom zastupiteľstve minulý rok Peter pripomenul, alebo teda upozornil na čiernu skládku, dole ako sa ide na Žarnovicu na tých lúkach. Tam v tom zastupiteľstve stojí, že treba identifikovať čísla parciel, že kde sa to nachádza, tak je to parcela číslo 421/1. A je v našom katastrálnom území. Áno, a 421/2. Tam je, to sú urbárske pozemky, Peter je šéf urbáru, sú tam vysypané stavebné sutiny, rozvážajú si to tam, robia si cestu, lebo na žarnovických parceliach si tam tvoria nejaké búdky a podobne, to už nás nezaujíma, nás zaujíma naše pozemky a tie sú v podstate kontaminované kadejakým stavebným odpadom, tak toto by bolo dobre riešiť. No, tak. Pokiaľ si je to parcela ako taká vo vlastníctve urbáru, obec je povinná upozorniť majiteľa pozemku, to je urbár. Ale bolo by možno, že lepšie, keby obec, nakoľko je možno, že väčšinovým vlastníkom urbáru, okrem SPF, keď je opomeniem, spoločne pracovať a spolupráci so životným prostredím spraviť nejaký výkon tam dohľadu, ale spolupráci s urbárom. Dobre? Dobre, ďalej do diskusie. V Banskej Vodruši v podstate ako ten mostík, kde sa odbočuje popri Banskému domu do hornej časti, tak steká voda dole po tej ceste, steká krížom cez cestu a tečie dole do potoka, vymiela ten kraj. Dokonca to zábradlie na tom mostíku je už v nejakom takom ohrozujúcom stave. Minulý víkend tam bola nejaký problém, že tam padlo nejaké dieťa, že ho tam vyberali a tak ďalej. Neviem, či to, kto tam bol zavolaný k tomu, ale dochádza tam pod nejakému podomielaniu a podmývaniu cesty. Spôsobuje to určite tá voda, ktorá ide z hornej časti z Banského Duše po ceste. Prejde krížom cez cestu a ide dole do potoka. Či je nejaký systém odvodnenia tej cesty,
Neviem, to musíme na mieste. Treba to ísť pozrieť. Na to teda vám požiadali nejaké občania v Odruží, aby sa na to upozornilo. Takisto to zábradlie je v zlom technickom stave. A popri tom všetkom mal som aj podozrenie a mám podozrenie na to, v akom stave čistička odpadových vod Banského domu. Keby sa to dalo prešetriť, alebo respektíve ako fungujú odpadové vody v rámci Banského druša. Môžeme dať podne na životné prostredie, alebo čističky ako také má kontrolu možnosť, čiže životné prostredie nie my, my budeme kontrolovať žumpy a nie čističky a môžeme vlastne požiadať životné prostredie o kontrolu. Všímam si ten problém v podstate v priebehu víkendov, cez týždeň tam taký problém nie je, zaznamenal som to, ja neviem, 3-4 víkendy dozadu, takže predpokladám, že to spôsobuje Banský dom, ktorý má nával hostí počas víkendu. Dobre, môže tam, že tá čistička nefunguje úplne správne, jednoducho, keď máme možnosť nejakým spôsobom riešiť aj kontamináciu potoka a tak ďalej, tak to je jedna vec. A ešte sa chcem, potom by bolo hodné, keď sme sa dohodli na tom stretnutí a osobne sme tam, môžeme ísť aj spolu. Čo sa týka tej dažďovej vody? Tej dažďovej, no, tá cesta, ako na to, ja viem, že sú to problémy, v podstate každej pripájajúcej sa do linky, ale tam naozaj, je tam dosť úzke, chodia tam teraz aj chodci, hej, či Banský dom, Vajsov dom, jednoducho z tých chát, chodia ľudia, chodci tam a údajne tam padlo nejaké dieťa, teda, či kto ho ako vyberal, to neviem, teda, nebol som pri tom, len na to upozorujem nejaký občania. Ďakujem. Ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem. Stretneme sa zrejme 14. júla na ďalšom zastupiteľstve, nakoľko chceme postúpiť aj v ďalšom vybavovaní, čo sa týka domov a dôchodcov a domov a sociálnych služieb. Teda vlastne už len domov a dôchodcov, keď sme dneska viezenikov upravili. Ďakujem pekne za účasť aj v tomto teple. Teším sa na ďalšie stretnutie, možno, že troška bude chladnejšie. Tento program na vaše obrazovky prináša Potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Odruša Hámre.